Zdravím všetkých! Dnes sa pozrieme na niečo, čo môže od základov zmeniť náš pohľad na kryptomeny. Konkrétne na možný koniec toho tradičného štvoročného cyklu. Hromadia sa totiž dôkazy, že Bitcoin a s ním celý trh vstupuje do úplne novej éry. Dobre, poďme sa do toho ponoriť. Táto otázka je vlastne jadrom celej súčasnej debaty. Roky, naozaj roky, bol trh definovaný takým predvídateľným rytmom. Ale čo ak sa pravidlá hry menia? A to práve teraz, priamo pred našimi očami? Aby sme pochopili, aká veľká táto zmena v skutočnosti je, musíme sa najprv pozrieť na to, ako trh fungoval doteraz. Historicky sa totiž Bitcoin správal takmer ako švajčiarske hodinky, riadené úplne predvídateľným štvoročným taktom. No a motorom týchto hodín bol vždy tzv. Halving. Táto v kóde naprogramovaná udalosť, ktorá vlastne znižuje prísun nových mincí na trh, bola historicky hlavným spúšťačom celého cyklu. Je to jednoduchá ekonomika, zníženie ponuky pri rovnakom alebo povedzme si rastúcom dopyte logicky viedlo k rastu ceny. A presne tento mechanizmus vytváral dve úplne extrémne odlišné fázy trhu. Na jednej strane sme tu mali ten euforický býčí trh, kde ceny leteli hore raketovým tempom a zdalo sa, že to nemôže nič zastaviť. A potom, na druhej strane, prišla brutálna kryptozima, medvedí trh, ktorý priniesol hlboké prepady a naozaj dlhé obdobie bolesti pre mnohých investorov. A toto je perfektná ukážka, ako to celé fungovalo. Po halvingu vždy nasledovala fáza akumulácie. Po nej prišiel masívny býčí rast, ktorý zvyčajne vyvrcholil tak asi 18 mesiacov po halvingu. No a potom prišiel krach a dlhý medvedí trh. A takto stále dookola s takmer až strojovou presnosťou. A len aby bolo jasné, aké extrémne tieto cykly boli, stačí sa pozrieť na tieto čísla. Po predchádzajúcich vrcholoch zažil Bitcoin prepady o 91, 82 a naposledy o 75%. To sú čísla, ktoré otestovali nervy aj tých najodolnejších z nás. Lenže presne tento spoľahlivý mechanizmus začína vykazovať vážne trhliny. Dôkazy sa hromadia a stále viac to naznačuje, že tie staré hodiny sa nám rozpadajú a my vstupujeme na úplne neprebádané územie. Tento citát od on-chain analytika CryptoMercyme to vystihuje úplne dokonale. Na rozdiel od minulosti sa dnešný trh správa inak. Tie staré modely a poučky jednoducho nesedia na to, čo vidíme v dátach priamo na blockchaine. A pýtate sa, prečo sa to deje? Pretože na scénu vstúpili nové, extrémne silné faktory, ktoré v minulých cykloch vôbec neexistovali. Hovoríme tu o masívnom príchode inštitucionálneho kapitálu, o spotových Bitcoin ETF, ktoré otvorili dvere miliardám dolárov a samozrejme o celkovom dozrievaní trhu, ktoré prirodzene znižuje tú extrémnu volatilitu. Zoberme si len tie ETF-ká. Tieto fondy fungujú ako taký neustálej vysávač ponuky z trhu. Vytvárajú stabilný, dlhodobý dopyt, ktorý tu predtým jednoducho nebol v takejto forme. A presne tento stály prílev kapitálu pomáha vyhľadzovať tie extrémne výkyvy a bráni vzniku tak hlbokých prepadov, aké sme videli v minulosti. Táto nová situácia samozrejme vedie k veľkej neistote a tak nejako prirodzene rozdelila odborníkov na dva tábory. Poďme sa teda pozrieť, ako vidia budúcnosť tí, ktorí trh analyzujú na dennej báze. V podstate tu máme dve hlavné teórie, ktoré sa snažia vysvetliť, čo sa to vlastne deje. Tá prvá hovorí, že cyklus, ako ho poznáme, je definitívne mŕtvý. Tá druhá zase tvrdí, že cyklus stále existuje, len sa zmenil. Je dlhší a jeho priebeh je iný. Zástancovia teórie o mŕtvom cykle, ľudia ako Matt Haugan z Bitwiseu alebo Cathie Wood, tvrdia, že staré pravidlá sú jednoducho prekonané. Vplyv halvingu je matematicky čoraz menší, zatiaľ čo vplyv inštitucionálnych peňazí je obrovský. Je to nová stabilizujúca sila. Trh sa podľa nich fundamentálne zmenil. No a na druhej strane barikády stoja analytici ako Rekt Capital alebo Plan B. Tí zasa tvrdia, že cyklus neskončil, len sa tak povediac natiahol. Podľa nich psychológia investorov, ktorí stále veria v cyklus, vedie k tomu, že predávajú v očakávaní vrcholu a tým vlastne sami vytvárajú korekcie a predĺžujú celý ten proces. Takže kde je pravda? Zdá sa, že namiesto toho, aby sme si vybrali jednu alebo druhú teóriu, je užitočnejšie opísať, ako vyzerá tá nová realita trhu, ktorá vlastne kombinuje prvky z oboch týchto pohľadov.
A toto priame porovnanie odhaľuje ten zásadný posun úplne jasne. Vidíme prechod od trhu, ktorý bol poháňaný halvingom, k trhu, ktorý je poháňaný celkovou likviditou. Od trhu, kde dominovali malí retailoví investori, k trhu, kde teraz udávajú tón veľké inštitúcie. A to všetko vedie k postupnému poklesu tej extrémnej volatility. Tento postoj podporuje aj správa od Grayscale, jedného z najväčších hráčov na trhu. V podstate hovoria, že súčasný pokles nie je začiatkom novej kryptozimy, ale skôr korekciou či konsolidáciou pred ďalším rastom. A to by znamenalo, že sme v úplne inom režime, než si väčšina trhu momentálne myslí. A to nás privádza k cenovým predikciám. Čísla ako $150,000, ktoré predpovedajú inštitúcie ako Epoch Ventures či Standard Chartered na rok 2026, už nie sú len nejaké divoké špekulácie, sú odrazom novej, inštitucionálne podporenej štruktúry trhu. Tým kľúčovým bodom teda je, že Bitcoin dospel. Už to nie je len ihrisko pre špekulantov. Stáva sa z neho zrelé aktívum, ktoré sa svojím správaním čoraz viac podobá na klasické technologické akcie. Je poháňaný stabilným dopytom a dlhodobými investičnými tézami, nielen nejakým krátkodobým retailovým hypom. A tak sa dostávame k záverečnej otázke. Ak sa naozaj potvrdí, že orientácia podľa kalendára a halvingov už nefunguje, budú sa musieť prehodnotiť staré stratégie. Nové faktory, inštitucionálny kapitál, regulácie, monetárna politika budú hrať oveľa väčšiu úlohu. Ďakujeme za pozornosť. Ak vám táto analýza pomohla lepšie pochopiť túto komplexnú dynamiku súčasného trhu, budeme naozaj vďační za každý like a odber pre ďalší obsah založený na dátach.